My neuhneme ani o milimeter, napísal na svojom telegramovom účte podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha a ďalej pokračoval. Parlament schválil 300-eurový príspevok pre dôchodcov. Najviac v Národnej rade vrieskal Matovič, opäť si ráno zabudol zobrať pilulky. Pacient, ktorý dal chudobným dôchodcom 50-eurové omrvinky, kričí po nás, že dávame tento rok iba 300 eur a budúci rok iba 606 eur. To nevymyslíš. Do toho kričal niečo o zdravotníctve, mesiar, ktorý môže za 20 000 mŕtvych. Ten chlap patrí do kazajky. A ešte aj urážal obete fašistov v Ostrom Grúni a Kľaku, keď tam táral, že spolupracovali s fašistami, čo je toto za hňupa. Veci sa dejú aj v zahraničí. Európsky parlament škandalózne schválil, že začne diskutovať, že zruší právo veta pre členské štáty. Tento šialený krok, ktorý ohrozuje našu štátnosť, podporili aj Šimečkovi progresívci. Zrádzajú Slovensko. Ako vždy. Oni Slovensko nenávidia. Za seba môžem sľúbiť, že ak sa dostanem do Európskeho parlamentu, budem proti týmto protislovenským návrhom tvrdo bojovať a hlasovať proti. Nikdy neuhnem. Ani o milimeter. Na Ukrajine sa potvrdzuje, čo sme hovorili od začiatku. Vojna nikam nevedie. Už to pre The Economist priznal aj hlavný veliteľ ukrajinskej armády. Mier mohol byť podpísaný už mesiac po začatí konfliktu. Včera to podrobne vysvetlil Dag Daniš vo svojom článku. Nikto nemusel umierať. USA a Británia však chceli vojnu. Chceli zničiť Rusko. Kvôli tomu zomreli 100 000 ľudí. Kvôli nim a kvôli ich avatarom ako Čaputová či Korčok. Majú na rukách krv. Tá istá Čaputová dnes tlieska aj tomu, že v Gaze zomrelo už vyše 4 000 detí a vyše 12 000 ľudí. My sme od začiatku volali po prímerí a mieri, oni po vojne. Dnes som na RTVS 24 počul nejakého bránika, ktorý obhajoval ďalšie zabíjanie a izraelský protektorát nad Palestínou. Spomente si, čo urobili kedysi nacisti v Česku. Protektorát. Ako nazvať človeka, ktorý v RTVS obhajuje etnické čistky a protektorát? Takíto extrémisti dostávajú priestor vo verejnoprávnej televízii. Ale doktor Čarnogurský či docent Chmelár sú zakázaní. Neuveriteľné. My sa držíme našich hodnôt. A dnes zabojujeme za ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka, progresívci ho chcú odvolať. My progresivistickej chobotnici nebudeme ustupovať. Matúš je bojovník a má našu plnú podporu. Koniec ranných správ, priatelia, krásny deň.